Dočkali sme sa, priatelia, je tu opäť Jankov vršok. Prišli sme už v stredu, aby sme si v kľude chytili miesta, aké chceme, a tiež som vám chcel ukázať, ako to vyzerá, že keď je toto depo úplne, ale úplne prázdne a postupne sa pekne začne plniť. U vás to bude teda v priebehu pár sekúnd, budete pekne vidieť, ako sa to naplnilo, čo všetko tu vyrástlo na tomto prázdnom parkovisku. No a dnes, alebo tento víkend to bude také trošičku iné, pretože náš tým sa rozrástol, keďže Denis sa rozhodol tiež upísať tomuto športu a kúpil tohto krásneho žltého stroja, s ktorým bude premiérovať ako predjazdec na tomto preteku. No a ďalej na Ostrej Lúke tiež ako predjazdec a budúcu sezónu snáď v oficiálnej štartovej listine. Uvidíme, ako to pôjde. Chcel by som aj touto cestou jedno špeciálne poďakovanie Julkovi Roziakovi, ktorý nás zachránil a požičal nám túto krasavicu, tohto krásavca, vozík, aby sme mohli previesť Denisovho závodiaka, lebo nedá sa ti úplne na tom aute povoziť, prizná Jankov vršok. Takže Ďula, ďakujeme ti veľmi, veľmi pekne, kamarát. Toto mohol byť Gabo. Tak presunuli sme sa rovno na piatok obed. Akurát Denis dokončuje obedík. Vyzerá to dobre, šéfko. Ako ste sa už asi to vtipili, tak sme zostave ja a Denis. Ale príde aj pani riaditeľka za pár hodín, pre vás za pár sekúnd. Ináč, počasie sa trošku umúdrilo, vyzerá to lepšie. Ale zatiaľ predpoveď na víkend vyzerá rovnako dramaticky, ako vyzerala v stredu. Takže uvidíme. No a celkom slušne sa nám naplnilo už aj depo. Pozri sa, ako to parkovisko je nafulované. Sme kompletní, vítaj pani riaditeľka. Áno, pár cm. Aká bola cesta? Úžasná. Rozprávaj aj ja. Všetky zážitky, čo som robila po ceste. Dobrá bola. Išla som slušne, pekne. 90. Ale nemyslíš v meste teda? Nie. Tam som šla 50. Poď nám teda, Denis, trošku predstaviť tú tvoju lásku. Tu je. A teda štvorkolesovú. Ja, síce no dobre. Á nie, Leoník. 2-litrový motor, 200 koní. Uvidíme, koľko z nich žije a ako sa bude na tom pretekať. Necháme sa prekvapiť. Počujete, priatelia, túto zvučku, to znamená, že tu je Vlado Miklošík a tradične púšťa túto znielku, to je jeho štartér do dňa. No a štartérom do dňa bude dnes aj náš Denis, ktorý štartuje ako tretí predjazdec dneska. Ukáž, pozrieme. Áno, trojka je tam. No čo, Denis, pred prvým štartom pocity, ako nervíky už sú, či? A tak zatiaľ nie, ale tak trošku zmiešané. Zmiešané, no. Neviem, čo budeme čakať od toho, a hlavne tie šmiklavé zákruty. Pamätaj, druhá práva. Prší nám, takže uvidíme. Budeme držať palce. Ďakujem.
rána to bola úplná gumová lotéria, bolo veľa napršané z noci a nevedeli sme, čo obuť, neobuť mňa a Denisa. Nakoniec som išiel tréningy na mokrých gumách a bolo z toho 35. miesto absolútne medzi všetkými jazdcami, ktorí bolo niečo okolo 90 štartujúcich. V slovenskom majstráku sa hýbem niečo okolo 12. miesta, ale som hlboko pod mojím najlepším časom minuloročným. Ostrú jazdu už na slíkoch, počasie zatiaľ drží, tak pevne verím, že sa priblížim k minuloročnému času a výstupom vyššie. Denisovi zatiaľ premiéra ide a po tréningoch si dobre zajazdil, pochvaloval, prvá ostrá jazda sa mu páčila tiež. Časy nevieme, lebo tie pred jazdcom nedávajú v rámci dňa, aby neboli premotivovaní, ale dozvedia sa ich až na Fajron, takže sme zvedaví, že v akých časoch sa hýbe Denis s jeho žltým šípom. Priatelia, ostré jazdy sa šli nakoniec na suchu, čo nás veľmi teší, aj keď teda nedržalo to úplne ideálne. A takto sme sa stretli večer po vyhlásení výsledkov konečne, celý tím, večer o 8:00, preto sme nestihli nejak viacej toho potočiť. Pri takéto skromnej večeri, mesovej, no a dopadlo to vlastne celkom dobre. Povedz najprv ty, Denis, že čo, ako sa ti šlo a tvoje zrýchlovačky, kým ja zatiaľ zistím, si musím pospomínať, čo som vyhral, nevyhral všetko. Tak začiatok bol katastrofálny. Strašne sa šmýkalo hneď ráno, všetko bolo mokré, čiže v každej zákrute som skoro išiel rovno, lebo sa to nedalo ani zatočiť. Takže začiatok bol veľmi ťažký. Druhé kolo, čo sme išli tú tréningovú jazdu, to sme už prezuli však. Áno, to si šiel na polomokro, na slikoch. Áno, sme to skúsili naopak. Lebo podarilo sa nám zohnať sliky staršie od Jara Dubovciho. Jarku, ďakujeme. Ale mokré gumy sme nezohnali, tak aspoň na rýchlo sme kúpili zimné gumy. Tak. Takže šiel Denis asi jediný jazdec tu na zimných gumách prvú tréningovú. Vďaka ktorý si šiel vlastne rovno skoro. Rovno, áno. A tak sme to riskli s tými slikmi. A to už lepšie. Bolo to lepšie, jednoznačne. Teraz mi neutekal predok, teraz mi utekal zadok. 3-krát zhruba som mal takú dosť krízu, že som sa díval na zvodidla, ale bolo to super, vyrovnali sme to. Neoškreli sme nič, nerozbili sme, takže super. A hlavne celý deň sa zrýchloval, takže veľmi dobre, za autom sa spoznáva. Tak. Uvidíme, ako to bude zajtra. No a ja, priatelia, som teda z 88 jazdcov, všetky seriály dokopy skončil 30. dnes. Medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky 23. miesto, v slovenskom majstráku absolútne 9. miesto, vo formuliách do 2 litrov víťazstvo a tam som bol sám. No a lebo mali smolu Ambrúzovci a Amke niečo s motorom, nedalo sa naštartovať a Peťovi roztrhol diesel, som dobre zachytil, takže nedokončili dneska. No a v medzinárodnom majstráku formule všetky dokopy 4. miesto, majstrovstvá Poľska absolútne v formule 3. miesto a čo ma milo prekvapilo, na záver vyhlasovali v poľskom majstráku 2-litrovej formule, kde sme jazdili 4 formulky a tam sa mi podarilo vyjazdiť víťazstvo, čo ma veľmi teší. Ináč som dosť za minuloročným časom,
za čo vďačím mojim starým Hankúkom, ktoré určite na konci tejto sezóny pôjdu do koša a zháňam nové Pirelky, ktoré som chcel kúpiť už na tento pretek, ale nie sú vyrobené. Plán výrobu na F4 robiť super softy až budúci rok, takže musím to nejak doklepať zajtra a musím to nejak doklepať na ostrej lúke. Budúcu sezónu to myslím, že zrýchlíme. Ale každopádne deň dobrý, nepršalo a uvidíme, čo bude zajtra. Nedeľa ráno, priatelia, vyzerá úplne strašne, leje. Cez depo nám tečie potôčik, no a len sa už o viac ako hodinu posúval prvý tréning, štart prvého tréningu, z ktorého som sa vlastne odhlásil pre istotu, lebo som videl, že to bude zle. Počasie sa má ešte horšiť počas celého dňa, no a ten asfalt na vršku je v takýchto podmienkach extrémne klský, takže aj vzhľadom na to, ako stojím v sezóne, tak a jeden pretek sa škrtám vlastne body, tak s najväčšou pravdepodobnosťou to dneska asi nebudem riskovať a pravdepodobne to ideme asi spáliť. Stále podvedome pozerám, aj teraz vlastne to počasie, ale je to proste zatiahnutá deka, dokonca sa nám podarilo zistiť na jednom meteorologickom portáli, že dneska je vázaný toľko zrážok, že sú až výstrahy pred povodňami, takže nevyzerá, že by sa to malo udriť, takže uvidíme. Priatelia, situácia po prvom tréningu je ešte horšia ako pred prvým tréningom, takže na dnes to definitívne balíme, odhlásený, nejdem to riskovať, naozaj to nemá dneska cenu. Takže vidíme sa na ostrej lúke, pevne verím, že prídete pozrieť, podporiť, veľmi sa na vás všetci tešíme. Nezabudni dať odber na kanál, aby si videl všetky nové trápenia zo života pretekára. Ahojte, ďakujeme.